Ahojte, vítajte na farme pod Grapami. Dnes ideme zabíjať zajace. Skôr si toto musíme pripraviť. Tu zavesíme, lebo nám prší. Tak, aby sme nemokli tam vzadu. Budeme sa robiť sapkovia. Budú určite schovaní. No jasne, že sme schovaní. Se, tam sme schovaní. Prsi, no. Aby sme neprekradli náhodou, no. Kde to tu drýchme? Tio? Áno. Takže ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odobrať náš kanál. Ďakujeme. Mokli. Ale prečo? Dali kvienčeky. Nechám takto dlhšie, hej? Radšej dlhšie ako. Tak spravím uzlík vyššie, keby náhodou bolo dlhé. Ešte aj slučka bude, takže... Slučka pre mňa. Sa schladilo a fúka.
ako sme mali od vás v komentári, že nožičky odstrihnú nožničkami. No, uvidíme. A super! Takže oplatilo sa, ďakujeme za komentár. Funguje to, že? Podosičku. Svíčka. Ešte pľucka. Super. Thank you.
paráda. Dobre, že? Tak. Prvého máme hotového. A ideme na ďalších. Toto je siamsky. Tento raz mám vyšli siamské samčekové väčšie ako samičky. Zaujímavé. Vždycky to máme naopak. Nožničky. To je samec, malajčka. Paráda. Ale pri kozľatách jahňatách to nepomôže, že? Aspoň takto si uľahčíme. Toto máme starú samicu. Tak to bude na udenie. Takže nám už ostala len jedna stará samica, ktorá sa potom zabije a máme všetko mladé samice, čo máme do chovu. Rozdiel. Stiehno.